Hovorí sa, že doma nie je nikto prorokom. Podobne to platí o vynálezcovi Pavlovi Nemešovi, ktorý dokázal zostrojiť zariadenie umožňujúce radikálne znížiť spotrebu energie. Toto zariadenie je využiteľné nielen v priemysle, ale aj v domácnostiach. Jedná sa o objav v odbore fyziky, ktorý nám v dnešnom rozhovore objasní a porozprávame sa aj o problémoch pri presadení tohto vynálezu do praxe. Vítajte. Ďakujem. Pán Nemeš, vyvinuli ste nový druh pohonu pre stroje a zariadenia, ktorý pracuje s vysokou účinnosťou. Približte našim divákom, na akom princípe funguje váš vynález. Tento vynález je v podstate až primitívne jednoduchý, keď sa to tak zoberie, ale fyzika sa pozerá na odstredivú silu ako na akúsi fiktívnu silu a nepovažuje za reálnu, a teda, že nepredstavuje výkon. My sme na prototypoch, vlastne máme tri prototypy zostrojené, kde sme dokázali, že odstredivá sila je reálna, že predstavuje výkon. A v podstate sa jedná, dá sa povedať, o objav, pretože fyzika pozná len 4 základné sily. Je to slabá jadrová, silná jadrová, elektromagnetická a gravitačná sila. Odstredivú silu neberú do úvahy. Pre nich to je fiktívna sila. A toto je práve ten objav. No a účinky odstredivej sily je zaujímavé to, že my ich dokážeme využívať na stláčanie vzduchu, prečerpávanie vody alebo výrobu elektrickej energie. Takže my sme v praxi dokázali, že to je možné, no ale s tým sú spojené potom aj problémy pri presadení, pretože nikto tomu nechce veriť, je to pre nich príliš neuveriteľné. Takže teraz sme vo fáze, kedy sa snažíme to dostať do praxe a ukázať všetkým, že takýmto spôsobom sa dá šetriť obrovské množstvo energie. Tento vynález je patentovaný, takže nie sú pochybnosti o tom, že sa jedná o reálne využiteľnú technológiu. Takže teraz už vlastne sme vo finále a už zostáva len presadiť to do praxe. Čo znamená, že odstredivá sila je reálna a nie fiktívna sila? No to je práve ten objav, až objaviteľská vec v tom zmysle, že fyzika na základe tohto objavu stane sa to teda, že keď to uznajú konečne, tie kapacity vedecké, hlavne fyzici, tak v podstate budú musieť prekopať celú fyziku, pretože my sa už bavíme o tom, že zasahujeme do objasnenia, čo sa týka tmavej energie, tmavej hmoty a tak ďalej, ale to už naozaj musia fyzici si uvedomiť, že takéto niečo je reálne a tým pádom vlastne bavíme sa až o revolučnom objave, čo sa týka fyziky. Kde všade je možné tento nový druh pohonu využívať? No, my sme ho použili pri kompresore, pri čerpadle a teraz testujeme vlastne generátor. A ide o to, že ono v podstate, tá odstredivá sila my odoberáme zo systému. A vo videu, ktoré bude napojené na tento rozhovor vlastne, tak tam je natočené, akým spôsobom až zázračným, keď to tak poviem pre fyzikov, pracuje toto zariadenie, pretože my keď zaťažíme ten stroj, odoberáme účinky odstredivej sily a ten stroj potom oveľa ľahšie beží a tým pádom vlastne mu klesá spotreba pri zaťažení. Čiže to si predstavte, že pridáte plyn na aute a klesne vám spotreba, to sa správa úplne opačne. Aby som bol konkrétnejší, čo sa týka využitia, tak poviem príklad. Kebyže túto technológiu aplikujeme na elektromobil, ktorý má dojazd, poviem príklad, 400 km na jedno nabitie, tak s touto technológiou by sa jeho dojazd zvýšil až o 100%, až na 800. A to sa bavíme ešte len pri výsledkoch, ktoré sme namerali pri prototype, čiže ďalším vývojom je možné ešte vylepšiť tieto vlastnosti. Čo očakávate od obchodného partnera, ak ho získate? No v podstate pokračovanie vo vývoji a vlastne aj máme ďalšie projekty pripravené, aj čo sa týka aj iných oblastí, takže v podstate realizovať potom ďalšie. Partner by mal, ktorého hľadáme, teda bolo by optimálne, najkrajšia cesta je zaplatiť na univerzite poplatok za premeranie a vyjadrenie sa k tomu, aby teda oficiálne z nejakej inštitúcie, ktorá má k tomu aj čo povedať, teda čo sa týka toho akademického a tak ďalej z oblasti fyziky, aby teda malo to váhu, pretože ja keď to niekde pošlem, niekde to poviem, tak to som len ja, hej? Ale nejaká univerzita už keď urobí oficiálne merania, tak na základe toho potom vlastne vyjde von informácia, že takýto objav tu je. A v podstate sa to dostane oveľa rýchlejšie do praxe, než keby sme začali teraz vyrábať my nejakým spôsobom sériovo čerpadlá,
kompresory, generátory a tak ďalej. Čo hovorí neochota univerzít na Slovensku zaoberať sa novým objavom o úrovni nášho školstva? No to je práve ten problém, pretože keď sa hoci ktorého vedca opýtate, čo to znamená vedecky myslieť, tak odpoveď znie, že musíte myslieť kriticky. Toho som si užil naozaj dosť, pretože od začiatku, keď som to prezentoval ako nápad najprv, potom ako simulácii, ako to funguje a tak ďalej, takže som sa stretol s tým zamietnutím, že proste takto to nemôže fungovať. A ide o to, že z toho vyplýva potom, že vedecky myslieť, síce áno, je to kriticky myslieť, ale musí byť aj objektívny ten človek. Čiže aj keď narazím na nejakú nezrovnalosť vo fyzikálnych zákonoch, čo je tento prípad, tak jednoducho nemôžem urobiť si nejaký mantinel, že za túto stranu nepôjdem, že fyzikálne zákony sú nedotknutelné. Proste musím sa objektívne pozrieť aj na to, a hlavne teraz, keď máme prototyp pri meraní, keď sa zistí, že ten zákon fyzikálny nezodpovedá realite, tak musím sa kriticky vedieť pozrieť aj na tie fyzikálne zákony, ktoré teraz fyzici berú ako dogmy. Proste pre nich to je niečo sveté. Tam sa nič nezmenilo proti stredoveku, keď zase ale tu bola cirkev, ktorá vlastne bránila tomu pokroku. A teraz paradoxne sú to fyzici. Ale v podstate, keď sa podarí presvedčiť, stačí jedna univerzita, aby sa toho chytila, tak v tom prípade sa vlastne spúšťa, ja tomu hovorím lavína, pretože zrazu potom všetci fyzici začnú skúmať, študovať a tak ďalej. A my sme pripravení hocikedy privítať hocikoho, kto si príde namerať alebo priniesť tie zariadenia na univerzitu, aby si urobili merania. Takže tu nejde o to, že by sme niečo tajili a tak ďalej. Veď aj tá patentová listina, vlastne ten popis je sprístupnený verejne, kde pod týmto videom vlastne v článku bude link na patentový úrad. Takisto tam bude aj link na našu stránku, kde sú ešte bližšie informácie aj o tom, jak sa to celé vyvíjalo, ako sme to financovali a tak ďalej. No a teraz vlastne zakladá sa akciová spoločnosť, pretože ľudia, ktorí prispievali, to sú naozaj od 2014 roku sa týmto zaoberáme, tak vlastne, aby boli nejakým spôsobom odmenení, funguje to ako startup. Keď tak poviem, tak oni si vlastne, keď do toho prispieli nejak finančne, tak teraz sa im tie vklady premenia na akcie a predpokladám, že v januári bude spustená otvorená akciová spoločnosť. Ideme to riešiť tou jednoduchou, čo nás zákon umožňuje, teda tak volá sa to 1 eurová akciová spoločnosť, takže je to úplne jednoduché. A následne potom, keď sa nám podarí získať investorov a budeme vedieť spustiť potom aj celý ten projekt, takže bude v praxi už využívaný, tak následne sa tá 1 eurová akciová spoločnosť premení na klasickú akciovú spoločnosť. Ďakujeme veľmi pekne za rozhovor a prajem pekný deň. Nech sa páči.